Ja nemám bloker na reklamy na YouTube, takže čo mi ponúkne, to musím pozerať. A toľko z nich je z Gazy. A väčšina z nich teraz je o tom, že môžeš, to sú také, čo sa dajú vypnúť po 5 sekundách. Môžeš vypnúť, môžeš preskočiť video, ale nepreskočíš pravdu. A ja že, OK, preskakujem video. Není problém. Aj tak to nechcem počúvať. A nie preto, že moja empatia je nula. Ja som rád, že tam nejsom. Musí to tam byť otrasné. A určite robia, čo môžu, aby aspoň, že hladomor nemali. Ale je tam veľmi dôležité ale. Izrael je, aspoň mne to tak prípada, Izrael je teraz ako ten čávo, za ktorým prídeš a má reči typu, že čo si to povedal? Do koho tu ty skáčeš? Má toto plus posttraumatickú stresovú poruchu. Takáto kombinácia mi to príde. Čávo cez veľkú prestávku, ktorý len chodí po dvore a rozmýšľa, komu by jebolo za nič. Plus PTSD. A to kvôli tomu, že nie tak dávno, iba v minulom storočí, bola na tomto národe spáchaná zrejme najväčšia historická krivda. Aká sa dá predstaviť? Milióny ľudí prestali existovať. A potom v októbri 2023 príde iná skupina ľudí, ktorá im to pripomenie. Lebo ten spôsob, akým Hamas zautočil na Izrael, bol barbarský. Bol ako vytiahnutý z učebnice, že takto sa začínajú svetové vojny. Ako nemôžeš čakať? A hlavne, keď je pri moci človek ako Bibi, že dostaneš tak giganticky na piču, ako ešte nikdy predtým. Pretože si zobudil historického krakena spôsobom, no horšie to nešlo. Ako si môžeš nemyslieť, že absolútne všetky zbranie, ktoré majú v arzenáli, plus tie, čo stihnú nakúpiť alebo vyrobiť, ti budú venovať deň za dňom. Lebo to není odplata, že oko za oko, zub za zub. To je oko za 40 000 očí ďalších. Ja viem, áno. Od začiatku vojny bude to rok. Zomrelo tam vyše 40 000 ľudí. Ja som prekvapený, že tak málo. V jednom momente ja som rozmýšľal, že kedy inokedy vyťahnu tú atomovku, ak ne teraz. Ale to už by naozaj bol vojnový zločin. Asi v tom bol ten hlavný rozdiel, že ako náhle na to ideš konvenčnými zbraňami a povieš, že minimálne targetuješ tých teroristov, aj keď do piči sa skrývajú pod nemocnicami a obytnými budovami a celý tento deal. Aspoň môžeš povedať, že hej, zamerali sme tam, vieme, že tam sú, tak rozjebeme celý ten dom. Ale keď zhodíš tú najväčšiu bombu zo všetkých a povieš si, no, tušíme po nich a zároveň je, že po každom ostatnom, tak môžeš si musíš si zobrať svoj tvarovateľný vankúš do Hágu, lebo ho v tej cele budeš potrebovať.